Na Strednej priemyselnej škole technickej v Trnave odhalili za účasti predstaviteľov Slovenského olympijského výboru pamätné tabule viacerým úspešným absolventom, olympionikom. My máme síce v prívlasku, že sme technická, čiže naozaj mali by sme v prvom rade robiť technické kádre, ale s tými technikmi vlastne oni majú svoje záľuby a tie záľuby sú určite aj športové, ale aj iné a tieto nemôžeme potláčať. Do popredia vystupuje tabula pre bývalého volejbalistu, majstra sveta a strieborného medaistu z olympiády v Tokiu z roku 1964 Jozefa Labudu. Vtedajší veľký úspech mu znepríjemnila choroba. A jak sme sa vracali z raňajok na ubikácie, tak spoluhráč Perušič mi hovorí, že ty máš nejaké tmavé oči. Tak sme išli za po profesorom Hanzom, hovorí, že toto není dobre. Sme išli do nemocnici, čo bola žrtačka. Medzi ocenenými boli aj bývalý atlét, účastník olympijských hier v roku 1980, tréner Jozefa Pribylinca a Mateja Tóta, Juraj Benčík, hádzanári Peter Mesiarik a Milan Brestovanský, judista Jozef Svátek a futbalista Dušan Radolský. Tak ten študent som bol taký, pretože v tých časoch som športoval, hral som aj hokej, druhú dorosteneckú lígu, prvú dorosteneckú futbal. Moc som tomu štúdiu nedával, priznávam čestne. O Matejovi by som mohol povedať, že bol veľmi rozvážny, všetko mal veľmi prerátané. Ten naopak zvažoval s každou alternatívou, kým Jozefa zaujímalo len víťazstvo. Takže Jozef bol kaskadér a Matej veľmi, veľmi rozvážny. Viac zážitkov mám z toho Sovlu, kde nám to aj ušlo o jeden gól, vlastne by sme hrali potom v finále. Ale aj Barcelona bola pekná. Každá olympiáda, keď sa tam niekto dostane, tak sú to zážitky na celý život. My sme boli špeciálna škola, to boli jadrové konštrukcie pre atomové elektrárne Bohunice a ja som tam odpracoval viac ako 20 rokov po to po skončení školy, popri tom, že som trénoval a robil som samozrejme šport naďalej. Všetkých úspešných absolventov a účastníkov olympiád spája jedno športové ihrisko v areáli školy. To v súčasnosti chátra, no plánujú ho obnoviť. Ten areál má vyše 60 rokov. On si svoje odslúžil. Treba sa mu poďakovať a pokloniť sa pred ním. A v súčasnosti už nie je iného východiska, iba, poviem to tak, zobrať bager, zlikvidovať to staré a vybudovať nový areál. Plán obnovy školského areálu je aktuálne vo fáze dokončovania projektovej dokumentácie. Využívať by ho neskôr mohla aj verejnosť z mestskej časti Špíglsál. Samuel Rosínsky, Mestská televízia Trnava.